Dnešná téma bude krmenie z ruky, čo znamená vlastne, že budem psíka krmiť a zároveň cvičiť. Nie je to len samoučelné krmenie z ruky, ale pritom vytváram vlastne závislosť na zdrojoch, to znamená závislosť na mne ako trénerovi, na mne ako cvičiteľke, prideľovaním stravy v nepravidelných intervaloch vlastne zabezpečím závislosť na vyplamovaní hormónov dopamínu a hormónov oxytocínu. Hormóny dopamínu sú hormóny závislosti, hormóny oxytocínu sú hormóny šťastia, ktoré vlastne pri tréningu potrebujeme, aby psík sa cítil šťastne, spokojne a s radosťou vykonával to, čo my chceme. Takže vlastne dostávame sa k tomu, že krmenie z ruky znamená v podstate tréning. Každý tréning má byť príjemný a pozitívny, jak pre psa, tak samozrejme aj pre mňa. Takže na každý tréning musím prísť pripravená, mám nejaké granulky so sebou, mám nejaké hračky pripravené a vlastne viem, čo chcem psovi povedať, čo ho chcem naučiť. To, že ho budem odmeňovať na nejaký druh krmiva, závisí od toho, či je to šteniatko, ktoré potrebujeme, aby prijímalo pravidelne vyváženú a kompletnú stravu. Takže doporučujem granule, nejaké kvalitné. To je iná téma. Staršieho psíka, ktorého už vlastne máme skoro dospelého, môžeme krmiť aj inými inými vecami, ako sú napríklad mäsko, syr alebo piškoty alebo čokoľvek uznáte za vhodné, že pre vášho psíka je OK. Ide o to, aby sme vlastne psíkovi v nepravidelných intervaloch, v nepravidelných množstvách nastavili to očakávanie, ktoré zabezpečí, ako som hovorila, vyplavovanie dopamínu, čo je hormón závislosti, s ktorým potrebujeme pracovať, aby ten pes vlastne vedel, že chce trénovať. To znamená vlastne pre neho, že chce sa krmiť. A my tým vlastne môžeme psíka pekne trénovať. Odmeňujem vždy to, čo sa mi páči. To, čo sa mne nepáči, pes bude neskôr sám rád predvádzať, pretože za to dostáva odmenu. Odmenou teda môže byť takto piškot, ktorý takto zavriem do ruky, keď pes vykonáva pre mňa správnu aktivitu. Dám mu signál, že som spokojná, treba čip, čik, yes, ok, klikrom, hoci ako, otvorím dlaň a pes si vlastne môže svoj panosok zobrať. Prečo to robím najprv na zatvorenú dlaň, že aby mi to jednoducho z ruky nekradol, aby sa nekrmil sám. Prečo dávam signál? Preto, lebo chcem, aby pes dostal informáciu o tom, že toto je konkrétne to správne správanie, to konkrétne sedenie predo mnou, to konkrétne pozeranie sa mi do očí a vtedy, keď už je to OK pre mňa, spravím signál a po signále otvorím vlastne ruku, v ktorej si nachádza panosok. Panosky môžeme mať takto v nejakej lištičke, dozičke umiestnené a tie si postupne vyberáme. Môžeme ich mať aj u seba vo vrecku. Je to na vás, ako sa rozhodnete, že či teda tie panosky budú vášou súčasťou, môžete sa tým pádom ľubovoľne pohybovať, alebo budete robiť nejaké statické cvičenia a vtedy kľudne môžete mať v dozičke, vyberiem, dozičku zatvorím, môžem pokračovať v cvičení. Je tu veľmi dôležitý faktor nepravidelnosti. Faktor nepravidelnosti v čase, aj veľkosti odmeny. To znamená, že pes nikdy nevie, kedy, koľko, a či sa vôbec teda dostane k jej vytúženej odmene. A to je tá nepravidelnosť, to vytváranie tej závislosti, nepravidelnosť výhry vytvára pre hráčov vlastne tú nami požadovanú závislosť
aby ten pes, keď zbadá mňa, alebo teda vás, sa strašne tešil, že aha, tak toto teraz ja mám šancu svojim správnym správaním, svojim chovaním ovplyvniť môjho majiteľa, aby mi teda ten pamosok dal. A presne takto potrebujeme nastaviť hlavu psa, aby on svojim správaním mňa presvedčil, že teda ja mu ten pamosok v podstate dám. Nepresviečam psa, on sám chce ten pamosok, on sám ponúkne nejakú aktivitu a ja ho za to správne správanie len odmeňujem. Prečo je tam dôležité to označenie a nie len psovi dávať pamosky všelijako za teda správne správanie? Je to o tom, že nechcem, aby pes bol závislý na mojich rukách, kade ja hýbem rukami, ale aby len čakal na to, čo poviem a vtedy vlastne dostáva odo mňa ten pamosok, môže si ho zobrať a tým som vlastne spokojná, tým som vlastne aj upokojila a uspokojila jeho základnú potrebu a jeho základná potreba je prežiť a to znamená žrať. Takže tento systém krmenia z ruky je postavený na základnom prežívaní a prežití psa. Ani jeden pes ešte dobrovoľne od hladu nezomrel, takže vôbec sa toho akože nemusíte báť. Pri šteniatkách je to trošku náročnejšie na váš čas, pretože šteniatko potrebujete krmiť viackrát za deň. To znamená, že aj viackrát za deň musíte vlastne trénovať a teda podávať tie granule. Zase čím častejšie to budete robiť, tým skôr sa dopracujete k závislosti, tým skôr sa dopracujete vlastne k tomu výsledku, že ten pes bude na vás vlastne závislý a bude chcieť s vami byť v kontakte a bude chcieť byť pochválený, odmenený a chcieť byť s vami. Ďalšia téma sú samozrejme použitie motivátora hračky, ale tie hračky majú pre nás veľkú silu, ktorú momentálne nevieme ešte ovládať, takže začneme krmiť najprv z ruky. Otázka je, ako dlho máme krmiť z ruky. Tu tiež vlastne odpoveď nie je jednoznačná. Krmte z ruky povedzme 3 mesiace a sami budete vidieť, ako nasleduje ten progres, či je nejaký progres, či to stačí po tých 3 mesiacoch a vygenerujete dostatočnú závislosť na vás a na tom jedle a nebudete musieť vlastne v tom už tak dôsledne pokračovať, ale kľudne dostáva pes občas aj z misky nažrať, aby vlastne ste aj vy mali trošičku sami čas pre seba, alebo musíte v tom ešte nejaký čas pokračovať. Sú psi, ktorí si vytvoria závislosť veľmi rýchlo, behom 3 týždňov to máte hotové. Sú psi, ktorí musia robiť 3 mesiace, sú psi, kde musíte sa potrápiť dlhšie. Záleží od veku psa, od plemena, od vašej dôslednosti, od toho, koľkokrát to proste jednoducho za ten mesiac, 2 mesiace, 3 mesiace budete vykonávať, ako vlastne chodíte do práce alebo máte iné svoje časové možnosti. Vôbec sa nad tým netrápte a keď jeden deň to urobíte 1-krát a cez víkend to urobíte 3-krát. To je presne to, čo vlastne potrebujeme. To je presne tá závislosť, že pes nikdy nevie, kedy to bude 3-krát a kedy to bude len 1-krát a koľko toho bude. Takisto je to dobré pri tých starších psíkoch, keď už ja si môžem dovoliť kľudne jeden deň dať ani menšiu krmnú dávku. Nechcem povedať, že žiadnu, ale menšiu krmnú dávku a na druhý deň mu to všetko vynahradím alebo cez víkend mu to všetko vynahradím a proste ho dokrmím a dostane sa k veľkej odmene. Treba si uvedomiť, že aj v prírode pes, alebo teda vlk, nikdy nemá každý deň navážených 300 gramov mesa, 300 gramov mesa, 300 gramov mesa. Proste jeden deň je málo a na druhý deň je pol kila mesa. Takže presne táto nepravidelnosť a túžba po tom dobre sa najesť vedie vlka k lovu a my takýmto spôsobom chceme psa priviesť k spolupráci s nami. Takže ja som tu pre ilustráciu použila piškoty, aby ste teda vedeli, ale v zásade tie prvé 3 mesiace by ste mali krmiť na granulky a až potom neskôr, keď už tá závislosť je vybudovaná,
môžeme vlastne granule dávať do misky a trénovať na panosky, alebo trénujeme stále len na panosky, ale aj v miske teda trénujeme len na granule a v miske sú tiež len granulky. Takže toľko by som chcela povedať k tejto téme. Krmenie z ruky vytvára závislosť. Závislosť znamená šťastie psa a to takého šťastného závislého psa my potrebujeme na tréning.